Milí diváci, zdravím vás z nášho štúdia a momentálne točíme pre vás nový diel, takže nezabúdajte sledovať ďalšie diely a prvým naším hosťom je Patrik Diamond, reper, skladateľ, veľký šéf. Paťo, čau. Zdravím, díky moc za pozvanie a pekný deň vám prajem všetkým. A my ďakujeme tebe, že si prijal pozvanie. Ďakujem, vážim si to. Patrik, odkiaľ ty pochádzaš? Narodil som sa v Banskej Bystrici, ale celý život vyrastám v Prievidzi. Plus tam boli nejaké ako prestávky, že som býval aj v iných mestách, ale väčšinu času Prievidza. Prečo umelecké meno Diamond? Prečo umelecké meno Diamond? Keď som bol malý, čo aj 12 rokov, tak sa nosili také veľké náušnice kocky. Pamätáš si to? No. A som išiel do také kaviarne u nás, vtedy začínal Facebook, chcel som si to založiť a bola tam taká čašnička, kamarátka. A ona, že hovorím, že tam, že to pýta nejaké meno odo mňa. Že ona, že tak daj si ju, že Diamond. A ja, že prečo Diamond? Že nosíš náušnice. A ja som nemal, tak som brával mame. A to boli ozaj také veľké, vieš? Šupy. Hej. Tak ona, že ty si taký diamond, že tak daj si Diamond. No a to proste mi tak ostalo celý čas. Z akej ty finančnej situácie, alebo z akých pomerov, respektíve v akých pomeroch si vyrastal? Keď som bol malý, bolo dobré. Keď som bol väčší, tak sme ostali s mamou sami. Bolo chvíľku zlé, potom zase dobré. Takže tak skrátke, aby som ti to vysvetlil, na tie pomery, aký mali moji rodičia, tak sa vždy snažili mi dať to najlepšie, vo všetkom ma podporovať v danej situácii, ako mohli. Hej. Čiže keď mali toho nadbytok, tak som sa mal dobre. Ako furt sa proste snažili sa postarať ako o dieťa, o syna, že vo všetkých smeroch tip-top, vieš. Za to som im vďačný. Ty si aj študoval? No, po 8. triedu, brácho. Nechcel si študovať, alebo ti to nemohol nejak život dovoliť, to štúdium? Ako študovať som mohol. Ja som aj do takého 5. ročníka aj som bol že nadaný, že som mal jednotky, dvojky aj tak. Do 5. No, tak asi všetci tak. Ale potom už neviem, vieš, už potom som bol taký starší, už ma moc škola nebavila, hento, potom som mal voľaké problémy, v škole a tak ďalej. Takže 8. ročník mám dokončený. A potom ťa chytil zdrapol rap niekde, hej? No, v podstate. A kedy si sa prvýkrát ty stretol s rapom? To som mal... Ako myslíš, že som ho začal robiť, alebo že som to počúval? Kedy si natrafil prvýkrát na rap? Určite, akože počúvali sme všetci. Povedz ty sa asi lepšie vyznáš v tom rape. Ale kedy sa to teba dotklo? Že si povedal, že toto chcem robiť? Tak ono to, vieš, proste vzniklo to v Amerike, dajme tomu, hej. A ten istý boom, čo sa stal v Amerike, v 80 90 rokoch sa stalo aj na Slovensku, vieš, bola to Lúza, názov stavby, potom Kontrafakt. My ako deti sme to pozerali, vieš, boli oblečení, fajnové tenisky, toto. Tak sa nám to páčilo a začali sme aj my, tak nejako, vieš, že napodobňovať to, čo sme videli, ako keby na tých, ako by som ti vysvetlil, na tých ľuďoch, čo nám sa nejako páčili, vieš, že chceli sme byť takí ako oni. Hovoríš v množnom čísle, čiže mal si nejakého kamaráta? Alebo niekoho, my sme boli partia, vieš, tak ja celý život som tancoval od malička a v podstate do času, kedy som sa zranil. No a tam sme boli taká parada, čo sme počúvali hudbu, počúvali sme hip-hop, vieš, široké nohavice, dlhé trička a tak ďalej. Takže tam to tak nejako začalo. Aj si išiel také freestyly na uliciach? Šiel som si freestyly, išiel som na súťaž, to robil Ego v klube Podzemie v Piešťanoch. No a tam som to vyhral celé a odtedy sa to tak začalo, že som sa tak ako keby naplno začal tomu venovať. Že fakt som začal nahrávať, písať texty, potom tam boli nejaké také, že na telefón sme si točili klipy a sme to pozerali a tak, vieš. Takže tam boli také prvé náznaky. Kedy ty vnímaš, že tá nejaká cesta za tým úspechom tvojim sa začala? Určite si to mal tréniste ako každý, to je pochopiteľná vec. Aj ešte máš, samozrejme, vieš, človek sa buduje celý život. Ja poviem tak, že ja som, nie že namyslený, tak zdravo, ale viem, kde mám miesto. Ja seba hodnotím ako interpreta, ktorý ešte není na tej ceste úspechu. Vieš, ja som tak, že mám nejaké fity, mám nejaké skladby, ľudia ma poznajú, ale skôr ma poznajú z toho, že idem na koncert, mám so sebou tanečníkov, vieš, tým, že som tancoval, proste to performance,
je proste nejako postavené, že to má hlavu petu. Takže ja by som seba proste takto nejako štatistikoval, vieš. Ja akože nie som že úspešný rapper, alebo to, vieš, to nebudeme sa tu hrať na takéto veci, lebo to tak nie je. Ja ti rozumiem, len kedy ty sám seba vnímaš, nie hovorím, že ako brutálneho známeho rapera, ale kedy vnímaš ten prvý taký úspech, ktorý sa ťa dotkol, že si povedal, že toto je pre mňa emocionálny zážitok? Vieš čo, prvý úspech bol to, ako som ti povedal, keď som vyhral ten freestyle, a potom počas korony sa začali diať veci, vieš, zatváralo sa toto. Tak som bol v aute, kamarát mi pustil hudbu, takú klavírovú. Napísal som do toho text o korone, o Bohu a tak ďalej. A to, brácho, niekto stiahol na Facebook a tamto za prvé 3 dní malo 18,5 milióna. Vieš, a to si stiahli ľudia, príklad takí, čo sú vo viere, vieš, ale nie iba na Slovensku, ale aj v Čechách, Poľsko, Nemecko. Začalo to rotovať potom onom a tam som cítil strašný nával, že proste aj komentáre, videnia to malo. Veľa mne začali písať ľudia, vieš. Potom si ma zavolali do STV jednotky, tam som to hral naživo s bubeníkom. To bol taký prvý hype. Potom druhý hype bol, kde som nahral proste takú, ako keby kvázi disovačku. Vieš, takú, že som povedal si nejaký názor na určitých reperov. To zdieľal Ego a dá sa povedať, že 70% scény slovenskej to prezdielali na Instagrame. No len ja som mal tú chybu, že mne to vystrelilo. Ja som 3-4 roky nerobil nič. Potom zase som vydal, zase to vystrelilo. Takže ono to je, vieš, raz hore, raz dole. Potom som nahral s Cico Bandom, ešte keď nerobili s René Randym a tak. Vieš, že sme spravili proste skladbu. To vybuchlo. Potom som volal Mamunkovi a Bercimu, že chcem akože spraviť skladbu. Tak s nimi sme proste riešili veci, nakoniec sme vydali to Dale. To bolo, podľa mňa to bola pesnička leta, dá sa povedať. No ja som to teraz pozeral, keď som išiel v aute sem, tak som si to počúval a pozeral som to, má 12 miliónov sa mi zdá. Bracho, to ti poviem tak, že reálne tá skladba možno prvých 6 mesiacov malo, že každý mesiac milión. Fakt. A neprešiel ani mesiac, každý mesiac to malo milión. Furt. Aj cítiš nejakú zmenu napríklad po tejto skladbe? Lebo 12 miliónov už není málo, to je dvakrát Slovensko, by som povedal. Chápeš, že cítiš nejakú zmenu, že možno viac sa ti otvorili dvere do sveta tejto umeleckej branže, alebo... Vieš čo, asi nie, lebo vravím tým, že ja keby som spravil to, že vypálila skladba a robím ďalej, tak možno by som to pocítil. Ale tým, že ja som spravil, ako som ti povedal, spravil som s Cicom, vybuchlo to, začali ma volať na festivály a teda. Ale ja som prestal robiť. Vieš, ono vždy to ten život u mňa nejako zariadi tak, že kedy príde tá cesta, že sa môžem venovať len hudbe, sa niečo stane, kedy proste nemám na to čas. Vieš, takže... Nechcel som sa na to pýtať, že prečo to tak je, že keď niečo vybuchne a chceš byť reperom... Brácho, väčšinou osobné veci, vieš, buď zdravotne, alebo proste v rodine. Jednoducho život ti dá prekažku. Áno, vieš, napríklad po Dale sa stalo, brácho, to, že ja som mal rozbehnuté od nového roka, som mal buknutých, brácho, asi 30 koncertov, proste akcie nejaké, a prišli mi, kámo, do života také zdravotné problémy, že ja som na 5 mesiacov bol mimo. Mimo. Fakt, že ja som nerobil nič, 4 mesiace som bol, brácho, doma na posteli a furt sa to nejako ťahne. Už teraz, chvála Bohu, si musím zaklopkať, že sa mi trošku lepší, ale ono furt volá, čo prišlo také do toho, že nie, vieš. Tak akože ja ti prajem, aby sa už také nič nedialo. Ďakujem aby pekne. To vybuchovalo stále viac a viac. Kto bol tvojim vzorom? Mal si nejakú inšpiráciu? Alebo máš ešte nejakú inšpiráciu? Akože jednotlivec nie, ale vždy pozerám proste na tých najlepších, vieš, vo svete napríklad, alebo na Slovensku, že tak ako to robia, ide im to, tak by sa to asi malo robiť. Takže robíš to aj ty, len dávaš do toho niečo svoje. Vieš. Takže to je to, že sledujem tie trendy, ako to funguje vo svete, ako to funguje u nás. A vieš, tak. Máš aj nejaké plány? Pokedy ti život nepriniesie žiadnu prekážku do toho, že tak plánuješ niečo rozbehnúť? Verím, že nie. Teraz 1.6. v podstate dávam vonku EPčko s chalanom, z Larindy, však ten je tu aj akorát so mnou. Producent, rapper z Čiech, veľmi talentovaný, fakt, že veľmi talentovaný. Spravil som nahrávacie štúdio a teraz proste sme tam, kde dávame vonku. Čo je toto za mesiac? Ty kokos, maj. No, tak v júni to vychádza von
a už začínajú v podstate ich single, takže toto EPčko. Až potom sú tam dohodnuté proste koncerty, vieš, a tak. Ako ty tvoríš? Píšeš aj texty, robíš aj hudbu? Alebo respektíve, kde si bereš inšpiráciu? Predtým som to, brácho, robil tak, že písal som text v aute, príklad, hľadal som k tomu hudbu. Nepasovalo to. Teraz, ja preto som chcel strašne svoje štúdio, lebo ty keď ideš do štúdia, tak určite si bol už veľakrát v štúdiu, aspoň ja mám taký pocit, že sa cítim taký nesvoj. Vieš, lebo vidím, že on sa ponáhľa, vieš, nebaví ho to proste, pičoviny. No ale ty keď pôjdeš do svojho vypívame. A preto som si chcel spraviť svoje štúdio, že som si tam celý deň a teraz to robím tak, že pustím hudbu, pustím mikrofón, nahrávam freestyle a z toho najlepšie si povyberám a spravím text, lebo ty tú prvotnú emóciu z tej hudby vieš dať iba raz. Vieš, už potom, keď to opakuješ, furt to iba upadá. Ale keď to dáš prvýkrát, tak je to také, že vieš, za srdce vždy. Aspoň ja to tak mám. Áno, lebo keď máš svoje, tak ty si môžeš o jednej v noci si povieš, že idem, teraz to cítim, teraz by som chcel niečo povedať, tak ideš do štúdia, nie? Áno, presne tak. Vieš, cítiš sa tak lepšie, uvoľnenejšie sa cítiš, vieš. O čom píšeš najradšej? Alebo je nejaký song, ktorý máš ty najradšej? No asi teraz z tohto nového. Tam mám proste o rodine, o synovi. Vieš, tak asi to je také mne srdcu najbližšie. Ale ono, vieš, tým, že ty si pri tom procese, že píšeš to, počúvaš to, nahrávaš to, tak teba reálne tá skladba prestane baviť po 2 dňoch. Vieš? Lebo nahráš to, ideš do auta, počúvaš to, zase ideš do štúdia, prerobíš to a furt je ten cyklus, že ty reálne k tej skladbe ju počuješ už toľkokrát, že teba tá skladba už ani nebaví. Vieš? Takže mňa väčšinou vždy baví tá, ktorá je úplne dávno robená. Vieš? Že už to nemám počúvané. Tak toto ty máš. No, tak ale keď ju repuješ potom na nejakom koncerte, tak sa tváriš veľmi, ako ťa to baví. Počujete, diváci? Moc mu neverte. Špekulantos. Robím si srandu. Čak ale napríklad ja to mám tak, že samozrejme sú skladby, kde už máš proste nejakú tému. Hej, napríklad ako teraz my, hej, robíme spolu, my si povieme tému a tvoríme. Ale väčšinu tých hudieb ti to tá hudba povie. Vieš, čo myslím? Že proste, keď tam máš tam 90-kové BPM-ko, dajme tomu G-Funk, Old School a teda, tak proste ide to z teba také, vieš, že tá hudba ti to ukáže. Potom sú nejaké melodické veci, kde proste ti prídu automaticky do hlavy nejaké melodické linky. A ja to väčšinou robím tak, že ja si to nahmkám, vieš, nejakú šmatlatinu úplnú, spravím si melodickú linku, vypočujem si to a potom podľa toho robím text. Patrik, keby sa máš sám opísať ty, že aký si človek? To nechceš. No povedz. Ja? Fú. Presne tak. Kokos, Braško, neviem. Aj dobrý, aj zlý. Tak by som to dal, že dobrý, aj zlý. Dobrý v čom? Dobrý som podľa mňa... Nie. Ja som taký človek, že aký si ty ku mne. Keď si ku mne zlý, tak budem 10 krát horší. Keď si ku mne pôjde, tak budem 10 krát pôjde. Tak by som to povedal. A tvoje vlastnosti? Kokos pekný, sympatický, všetko. Máš aj rodinu, Paťo? Mám syna. Koľko ročného? 5 bude mať. A máš manželku, partnerku? Nemám, nie sme spolu. Ešte spolu. Ako sa volá tvoj syn? Markus. Si ty jeho vzorom už teraz? Braško, on je môjim vzorom. Tak by som to povedal. On je môjim vzorom. Ty kokos. To si povedal veľmi dobre. Čo robíš so synom, keď teda... Ako vyzerá tvoj voľný deň? Ako sa mu venuješ? Vieš čo, tým, že my... No, prepáč, taká otázka, ako sa mu venuješ, ale ako tráviš čas? Chápem, čo si chcel. Akože tým, že my spolu nežijeme, tak je to také, že není som s ním ja moc často, ale tak keď som s ním, tak proste snažím sa ho načítať čo najviac a užiť si ten moment. Vieš, že príklad, keď som s ním, tak proste ho sledujem všetko, čo robí a tým, že nie som s ním každý deň, tak za každý raz, keď idem za ním, tak normálne som z toho hotový, brácho, že začína rozprávať také veci, že starý chlap, vieš, úplne puro manúš. A tak brácho je to moja srdcovka, vieš. A tým, že som s ním není, tak
Je to také. Nebojme sa o tom, bude sa mi chcieť plakať. Ja som sa chcel spýtať, ale dobre, keď nie. Ja viem o tebe, určite to vedia aj tvoji fanúšikovia, diváci. Kedy si bol skvelým, jeden z najlepších barberov na Slovensku. Prečo ťa to opustilo? Neopustilo. Tak ale ja som to, brácho, robil 12 rokov, vieš. Od pondelka do soboty, 16 hodín, ten istý pohyb, vieš. Chrbtica mínus, kolena mínus. Jedna vec, druhá vec a tá najpodstatnejšia prišla korona. Vieš. A zrazu, keď kokos máš XY barberov a z toho ostanete len dvaja, prevádzky začneš zatvárať a teda. No a potom sa dialo to, že ty niekoho naučíš, dáš mu srdce, čas, všetko proste a zoberie sa, ide preč, spraví si sám. Vieš, a toto mňa už prestalo baviť, že aj cudzí a najviac ma zapalila rodina. Vieš, takže toto. A tá korona, no, v podstate prišla do toho korona. A už potom, vieš, tým, že som to robil dlho, ja som začal mať, brácho, strašné problémy s tlakom. Ale fakt, že s tlakom, že ja som takto sedel, brácho, a ja som mal pocit, že mi vyskočí srdce z hrude. Vieš, tlak, toto. A už som si proste povedal jedného dňa, že radšej menej a kľud, vieš, a venovať sa. A ono, tam sa dialo to, že mne sa už rozchádzali cesty, lebo ja keď som strihal a že už sa mi začalo dariť, tak ja už piatok, sobotu som skoro vždycky hral. Vieš, a tým, že ja som to robil dlho, tak som mal tých svojich, čo chodili iba ku mne. Väčšinou piatok, lebo išli von. Áno, piatky sú také, no. Všetci sú takí, že idú piatok. No a ja tým, že som hral, tak som ich proste posielal k mojim chalanom. No a mne sa už proste nakopávala tá hudba tak, že ja som vedel, že proste, áno, OK, barber je biznis, preto, aby som uživil rodinu a teda, ale nebolo to, čo ma bavilo. Vieš. Akože ja mám takú sprostú povahu, že mňa, keď proste dáš robiť z hliny niečo a povieš, že rob to z hliny, tak ja budem musieť byť najlepší, ako to robí tej hlina. Vieš, z tej hliny teda, ako sa to robí. A to isté som mal aj barberi, že ja som začal strihať a hneď som proste to robil tak, že koľko ja som to pozeral hodiny, vieš, s mojou ženou som sa hádal, že koľko vypni to, čo furt. Vieš, ale ja som to pozeral a ráno som to išiel skúšať. Vieš. Takže to bolo to. No a už potom, vieš, už išiel rap, začalo sa dariť, prichádzali koncerty, prichádzali peniažky z toho a chcel som robiť hudbu. Proste celý život som chcel robiť hudbu. A ty sa teraz živíš čisto len hudbou? Či robíš aj niečo iné? Tak v podstate 80%, 70% je hudba. Dajme tomu. A keď nerobíš hudbu teda, tak čo zvykneš robievať? Vieš čo, teraz otvárame reštauráciu, takže venujem sa tomu teraz dosť veľmi. A u nás v Prievidzi, kde je proste velikánska terasa, budú sa tam variť rómske jedlá. Každý piatok živá kapela. Nechcem ti skákať do reči, ale musím sa to spýtať. Povedz. Dúfam, že neurazí nejakého prievidského diváka, ale sú také povesti, lebo ja som z Partizánskeho, však to je od seba kusok, že v Prievidzi nemajú veľmi radi Rómakov. Bolo to tak. Už to tak není? Bracho, u nás bolo tak. U nás to bolo tak, že chodili pochody. Fakt, že chodili pochody, 20 skinheadov a cigáni nechodili vonku vôbec. Lenže potom tým, vieš, to je, ako by som ti to vysvetlil. Ono to je tým, že tie generácie sa posúvajú. Vieš, to máš, že príklad teraz, aby som neurazil nikoho, hej, ale je to tak, že keď vyrastáš medzi rodinou, kde budú ukazovať, že toto je odpad, toto je cigoš, toto je hento, nemôžeš mať, tak čo si nabereš do seba? Vieš, negatívne. Že proste si taký. Áno. Ale potom vyrastieš ty, zistíš, že máš kamošov aj Rómakov a sú v pohode, zrazu máš decko ty, tak už mu začneš hovoriť, že OK, niektorí sú zlí, ale niektorí sú aj dobrí, tak tiež bude mať. A už to je tak, že proste teraz, vieš, je to v pohode. Ale vravím ti pár rokov, keď ja som mladý, čo som mal 9-10 rokov, tak cigáni, bracho, nechodili von v Prievidzi. Málo kde. A dokonca to bolo tak, že niektoré podniky mali normálne vonku napísané, že cigáňom vstup zakázaný. Však ja viem, však toto sa mi nejako tak mali a hovorím, ja bývam od Prievidze kúsok, takže viem, že čo sa o Prievidzi hovorilo a ty teraz si začal rozprávať o tej reštaurácii. Že si zober to, že som strihal, brácho, v Bystrici,
kde sú nemenovaní. Áno. A teraz Čavo prišiel donútra v zelenom tričku a vieš, čo som spravil ako prvé? Hneď cigánske hopa, som pustil naplno. Ty si mal aj v živote takéto nejaké problémy za to? Že si Romák? Či už v kariére, alebo... Ale vieš čo, ja keď som bol menší a že som nemal kerky a tak na mňa to málo kto povedal, vieš? Si bol blečí? Blečí, pehavý som bol, ale ako som začal rozprávať, hneď vedeli, že som Romák, vieš. Ale pokiaľ som bol ticho, tak si mysleli, nevedeli. Ale v škole som mal akože veľa s týmto. Vidí. Aha, v škole som mal. Aj to bolo také, že si to videl proste, vieš, že príklad, poviem úplne somarinu, vieš. Spolužiak donesol koláč, všetkým dalo chutnať a mne nie. More, vieš, aké krče som mal ja v bruchu, že som si to nemohol dať. Prišiel som domov, mama musela piecť. Vieš, ale takéto veci, alebo čo ja len koľko hrával som futbal za Prievidzu. Vieš, a teraz po tréningu sa napili z fľaše, toto. No a keď to malo dojsť na mňa, tak mne nedal napiť nikto. Lebo po cigáne mi sa no veď jasné, vieš, ale tak bolo to také, akože vrajím, čím som starší, tak mám pocit, že to tak upadá, ako keby ten rasizmus, ale je to furt, brácho, je to furt, vieš. Koľko máš ty vlastne rokov? 78. 30. 30, čak my sme rovnako potom starí. Kedy máš, aký mesiac? December. Ty? December, júl. Takže ty si... Strelec. Mladší. Ty go hneď z verokruhy znamenia. Ty go, počká, aké si? Aha, patríme k sebe. Dobre, a tvoje také životné ciele, túžby. Aha. Keď zavrieš oči, kde sa vidíš? Brácho, ja sa vidím tam, kde ma Boh dá. Ja to poviem tak. Vieš, je rozdiel sa vidieť a rozdiel chcieť byť niekde, vieš. Dobre, tak sa spýtam, kde by si chcel byť? Vieš, chcel by som byť proste tak, že robiť, čo ma baví, mať to ako zárobkovú činnosť a no, proste toto. Robiť, čo ma baví a tým sa živiť, vieš. A preto postupujem k tomu kroky také, aby to tak bolo. Vieš. Takže tak. Ale ja vravím ti, ja celý život mám 3 veci, vieš. Pokiaľ máš zdravú rodinu, máš kde bývať a čo jesť, tam máš všetko na svete. Ostatné, je to tak. Ostatné je iba na tvojej šikovnosti. Keď budeš nímant, budeš sedieť doma, nebudeš mať v živote nikdy nič. Keď budeš makať, tak dosiahneš všetko. Koľkí ľudia sú, brácho, takí, že kokot spával vonku na ulici a teraz je milionár, ty kokot má Bentley, vieš, kokot drahé autá, hodiny, neviem čo. Vieš. Takže proste ono sa to dá, len treba chcieť. Si aj ty taký materiálny, že keby, neviem, ako nepýtam sa na tvoju finančnú situáciu, ale keď máš veľa tak sa ovešaš aj ty. Zlatom, dáš drahé hodiny. Auto si taký? Si presne taký ten romácky štýl? Keď som bol mladší, hej, určite. Mal som tak, že rád som proste, aby to bolo vidno. A teraz, čím som starší, tak skôr mám taký elegantnejší štýl, že nepotrpím si, aby mi bolo všade vidno značky a toto, alebo reťazky a... vieš? Vôbec. Ale jedine, čo mám, že každý piatok sa musím osprchovať. Až piatok? Iba piatok. Ty kokos. Čakal, potom preplatky sú na vode, more. A vidíš, ja som sa ťa pýtal pred 7 otázkami, že opísa. Ja som sa dostal pekne, že si sa nám krásne takto vidíš to, že sa kupujem každý piatok. Braško, máme tu tak zaužívanú vec u nás, že posielame ľuďom odkaz zo srdca. To je jedno, že či to bude odkaz romákom, neromákom, alebo teda o hudbe, to je jedno. Máš otvorený priestor na to, aby si sa vyjadril, čomu chceš a ku komu chceš. Akože k ľuďom? Odkazať ľuďom možno nejaký pozitívny odkaz. Z vlastnej skúsenosti by som im odkázal to, že pozerajte v prvom rade na seba, na svoje zdravie, lebo keď si není v pohode ty, tak není v pohode nič. To som zažil teraz ja. Vieš. Takže toto by som im povedal, že v prvom rade pozerajte na svoje zdravie, aby ste boli, vieš, ono zvonku vypadať pekne je veľmi jednoduché. Dá si drahé oblečenie, hodinky, šperky a teda. Ale znútra, vieš, fajčíš, necvičíš, zlé stravovanie, toto, nedostatok spánku, to už není až také pekné. Takže v prvom rade, aby boli ľudia pekní znútra a potom boli pekní zvonku. Takže tak, zdravie, to by som im odkázal, že pozerajte na zdravie, na rodinu, na zdravie. A ostatné príde.
Dáško, ešte raz ti ďakujeme, že si sem prišiel. Ja že si ďakujem nám tiež. povedal tvoje slova. Že si nás možno niečo naučil. Vám ďakujem, že ste toto video pozerali až do konca. Ak sa vám naše videá páčia, kľudne dajte odber, dajte like, budeme veľmi vďační a tým pádom budeme pre vás viacej tvoriť. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Teším sa. Čaute.